Uf. Vyplašili jsme všetku zver. Ale bylo to ohromné. No, sex v prírode má čosi do seba, čo? Čo? Au! Komára si tam mal. Nevadí. Teda až na tie otravné komáre a toto ostrého kameňa, čo ma tlačil do lopatky. Ale prosím ťa, čo si taký citlivý? No, bolo to náročné. Ale veď len si ležal. No, na mŕtvého chrobáka. Akože tak sa volá tá poloha. No, šetri sa. Lebo rada by som si to ešte zopakovala, tak buď taký aktivný. No, ale ty si nejaká nenasytná. No, ako si taký dobrý. Najvýkonnejší samec v lese. No. Ale tento raz budeš dole. Ja s tým nemám žiadny problém. No, to hovoríš teraz. Nie, poď. Počuj, ale nenastriekame sa pred tým repelentom. Netreba. Keď ma komár poštípe do môjho štetca lásky, nádej zne vymalované, dáha moja. Poď. Čúvaj. Trošku sa odľahči. No, dobre.